to je. Dobrý večer všetkým. Dobrý večer. Dobrý večer, ďakujem pekne, že ste prišli. Odpuste, prosím, krátučké meškanie, ale o to dlhšie tu samozrejme budeme. Je tu dnes pán Adi Hajdu, moje meno je Michal Havran a my sme tu vlastne preto, aby sme odpremierovali takú novú spoločnú talk show, ktorá sa volá Haha. A možno bude aj posledná zároveň, takže si to užite si to. Budeme rozprávať o susedstve s hostkami a s hostiami, ktorých máme. Adi, nech sa páči. Áno. Ja by som ešte na záver, že prečo? Viete, treba sa spájať s ľuďmi, ktorí sú chytrejší, vzdelanejší a tí, čo všetko vedia, a ja som ten, ktorý mu to rozbijem. Takže my sme sa dali dohromady v Trnavskom divadle, bol som tam ako hosť a v podstate sme si prišli na to, že asi máme si čo povedať my dvaja. Takže Michal Havran, Ha. Adi Hajdu, druhé H. Ha. A naši hostia, Michaela Čobejová. Miška, nech sa páči do stredu. Vlado Šucha z Európskej komisie, nech sa páči. Sadni si a... Branči Kovač. Dobrý podvečer. Mám tu so sebou DJ Jana, ktorý mi teraz pustí pod mas. DJ Jano, play that shit. Víte, slovanská pesnička. Juhú. Hej. Od nového roku pijem v kuse, do dna, na troch kráľov tyčka, stromček, z okna. Tak toto robí, moje tatko to tiež takto robil. Všetkých mojich bratov potom mňa aj mamu dopil. Ja som sa prvýkrát odpil, až keď som mal 10. Lievik osudu ma proste dal do toho vreca. Na príjmanie digitálky, nabier mouchu bicykel. Odtedy každý víkend pri pol deci bicyke. Moja prvá mikina s kapuzou bola Kemelo. Že sú to Židia, to sa vtedy ešte nevedelo. Prvé auto 120 na kotúčové brzdy. Rok na to cirkulár, minus 3 prsty. No boli ma len jedna vec, že zase plná župa. To prečo je slovná boriti maďarská púpa. Češi majú našu kofolu, zemáky, gypsy. Nie som rasista, ide o Slovakia, čipsy. Neznášam cigáňa a muzika. Milujem ho, keď je muzikant. Tak ak nie si bielý, aby ti nebolo lúto. Hej, zahraj mi túto. Slovák, obyčajný Slovák. Mám sa rád. Hej, Tonči, poď so mnou. Som Slovák, obyčajný Slovák. Mám sa rád. Hoj, bistiu. Synovi dám zahraničné meno a hneď tri. Prvé po mne, tiež dám krstné po otcovi. Založí si firmu, bude končiť na ex. Ocelex, obuvex, skrbex, bubex. Hlavia aj v kuchyni mám trošičku bordel. No a čo, fasada je OK. Vlasy sú dobré, žena spáva vedľa, lebo že vraj chrápem. Nie som malkač, mám len celý život na beh. Polskeť kuchára na maďarský spôsob, darhoňa. 1, 2, 3, 4 flaše, sorgoňa. Pre istotu nedám na svoj CBčka stovky. Ja tak som sa zutkázaný na Marcinové joky. Čašníkovi tomu nikdy nedám tringel. Nelúbi sa mu, môže ísť robiť inde. Mne tiež nikto nič nedal zadarmo. Mal by som holúriť, keby som si neukradol. Aha, diera v plote, kúknem sa no na svet. Obrním si pozemok, ja budem sa mať krásne. Navarím si halušky, budem sa mať jak prasa v žite. Kým žena bude chodiť do Rakúska, trnú drite. Slovák, obyčajný Slovák. Mám sa rád. A kto je so mnou, ruky hore, dajte ruky hore. Alebo tlieskame presne takto. Slovák, obyčajný Slovák. A to už nevyťahnem. Ďakujem, priatelia, toto je krásne otvorenie. Mišo Havran, Adi Hajdu a jeho hostia. Pekný deň. Ja sa tu ešte objavím. Slovo je vaše, chlapci. Branči Kovač, aká vec, spolu so synom Tónom predviedli uvertúru
dnešného stretnutia. Branči sa ešte vráti. Na jednu skladbu bude aj našim hosťom, ale vidíte, prečo tu nemôže sedieť, lebo Tonko by to nezniesol a sadol by si k nám. Ja sa priznám, že ja musím ísť ďalej od reprákov, lebo tam je magnet a ja mám namontovaný defibrilátor a môže ma to rozhasiť. Ale na 8 rokov mám pokoj, mám nové baterky. To sa stalo v Košici a v nemocnici teraz, nie? To CT-čko, čo priťahlo posteľ cez celú miestnosť. Áno, áno. To sa stalo. Stalo sa. Áno. Ja zatiaľ nepriťahujem. Vlado, ty si v takej zvláštnej pozícii, pretože si slovenským občanom, ktorý je veľvyslancom na Slovensku, alebo teda predstaviteľom niečoho, čím zároveň sme, ale ty nás zastupuješ na Slovensku. Zastupuješ vlastne predsedníctvo Európskej komisie, ale nie v Senegale alebo v Peru, ale na Slovensku. Ako takáto funkcia vznikne vlastne v európskych štruktúrach, že ťa vyšľú na Slovensko? Tak to si tak, človek sa tak zamyslí a že čo by som tak robil a si tak poviem, že tak už som bol v tom Bruseli nejakých veľa rokov, že čo keby som sa vrátil na Slovensko, no a ideš za prezidentkou a povie, že či ťa nechce vyslať. No tak sa potom rozhodla, že áno a išiel som na Slovensko. Čiže ty máš, počkaj, nie, teraz myslíš prezidentku, prezidentku komisie. Prezidentku komisie myslíš. Takže Európska komisia, teda nezastupujem teba alebo nás, zastupujem ano. Európsku komisiu a zastupujem prezidentku Európskej komisie alebo prezidenta. Teraz máme zo dôkolnosti prezidentku, takže naša funkcia je rovnaká ako funkcia iných zastupiteľských úradov, čiže sledujeme, čo sa na Slovensku deje, posielame správy do Bruselu o tom, čo sa u nás hovorí, ako to tu funguje, aké balíčky schvaľujeme. A potom zase máme nejaké iné úlohy, ktoré vyplývajú povedzme z takého prepájania, stavania mostov medzi inštitúciami a jednotlivými krajinami. Vladko, a čo sa o nás hovorí v Bruseli? To nechci ani počuť. No, Graham Greene mal taký román, že náš človek v Havane a ty si teraz, akoby, že náš človek v Bruseli v Bratislave, hej? Áno, áno, tak, také niečo, hej, hej. Taký agent. A ty donášaš? Áno. to mám, to mám v popise práce. Aha, hej, jasné, hej. My to máme také, že oči, uši a ústa Európskej komisie na Slovensku. Čiže my počúvame, hovoríme, vyjadrujeme sa. Dnes som si prečítal taký strašný hejt na mňa a na našu prácu na Facebooku, tak asi to robíme dobre. Tak ale zase, keď chodíš po mestských kanalizáciách, tak sa nečuduj, že natrafíš na takéto veci. Európska komisia a Európska únia vždy tvrdili, že je veľmi dôležité, aby sme si uvedomovali, čo je podstatou európanstva, že sú to predovšetkým dobré susedské vzťahy, že mier je možný iba vtedy, keď sme dobrými susedmi, dokázali to Nemci s Francúzmi, Briti s Nemcami, dokázali to Česi s Nemcami. My sme to dokázali s Maďarmi, aj teraz je to úplne zvláštne, lebo Slota chcel ísť voľakedy do tankoch do Budapešti a Andrej Danko tam už chodí na porady najnovšie. Čiže je tam istý posun smerom k mieru, ale tá dobrá susedská politika a tie dobré susedské vzťahy v Európe boli vždy podstatou. Lenže zároveň poznáme takú starú sovietskú múdrosť z rádia Jerevan. Na otázku poslucháča, s kým susedí Rusko, je odpoveď, s kým chce. A táto situácia sa k nám trošku priblížila. Ty si teraz rád, že si... Rozhodlo sa susediť so Slovenskom, tak no, to nevyšlo. Na toto sa pýtam, že kto je vlastne dnes našim východným susedom, podľa teba?
No, našim východným susedom je Ukrajina a ja dúfam, že slobodná Ukrajina, demokratická Ukrajina a Ukrajina ako budúca členská krajina Európskej únie. A je to naozaj tak? Nie je to iba bláf? No, ja myslím, že to nie je bláf. Ja myslím, že to je presne to, čo som povedal predtým a za to nás tam hejtuje ten jeden pán. Pozrite, ja som mal zhodou okolností, ja už si už veľa aj pamätám, ja si pamätám aj 68. a prednedávnom sme ho oslavovali. Nepamätám si Slovenské národné povstanie, ale to budeme oslavovať a tie gegy, ja som to hovoril na otvorení, sú tak niekde v strede. A oni, tie obidva milníky sú veľmi dôležité pre nás, lebo to, čo Rusko robí dnes na Ukrajine, robil komunistický sovietský zväz v Československu v 68. A ja som teraz cez prázdniny absolvoval všetky tri diely Kena Folletta a tam som si tak ako naplno uvedomil, že to Rusko vlastne sa správa úplne rovnako za cára, za komunistov, za Stalina, za Lenina, za Brežneva a teraz za Putina. Úplne rovnako. Čiže ja si myslím, že ešte bude dlho trvať, kým naozaj Rusko bude krajinou, ktorá bude chcieť mať dobré susedské vzťahy a nie susedské vzťahy také, že diktuje tým druhým, ktorí sú okolo. Teraz sa to stalo na Ukrajine, že sa rozhodli susediť s nami a susediť s Maďarskom. A ja dúfam, že doteraz sa to nepodarilo a že sa to nepodarí, lebo my si to veľmi, a už sme unavení a mnohí ľudia si hovoria, že Ježišmarja, však už je to 6 mesiacov. No len si uvedome, keby sme boli na mieste tých Ukrajincov. A ja stále som úplne presvedčený, že oni bojujú aj za nás, za našu slobodu. Lebo keby sa oni vzdali a naozaj by sme začali susediť s Ruskom, tak samozrejme, že Rusko sa netají tým, že ďalšie na rade sú krajiny ich bývalého sovietského bloku, ktoré nejakým spôsobom obsadili. Takže tak, no. Ja si myslím, že je to taká naša úloha. Ono to možno neznie až tak strašne smiešne a vtipne na gegoch, ale tá situácia je taká. Ja vždy, keď si uvedomím, keď pozerám správy, alebo sa len tak zamyslím, že čo to znamená pre tých ľudí, že im tam padajú bomby a že im rozbili domy, domovy a jednoducho oni musia utiecť. Ja som bol na hraniciach hneď, keď to vypuklo vo februári a videl som s igelitkami tie ženy a s deťmi a babušky, ktoré ledva kráčali a teraz so slzami v očiach tie hranice prekračovali, tak je to úplne až také neuveriteľné, že také niečo sa deje v 21. storočí a úplne kvôli hlúposti. Lebo jednoducho, my sme mali také, ešte keď v tej predchádzajúcej funkcii... Už to sa počúvajú, ale neblázni. To bol ten... Defibrilátor dnes, to ináč vyzerá. Taká susedská rana. No. To bolo varovanie, že aby sme s touto témou... Tak koniec. Ty si chcel, ale ano, niečo ja ešte. Ja som chcel povedať, že niekedy tie susedské vzťahy vyplývajú z niečoho. Niekedy to je aj, že z tých manželských vzťahov, že z tej manželky sa stane suseda. Ale ja mám taký vzťah s Miškou Čobejovou. Vlastne my sme stáli manželia, teda ja som manžel číslo 2 po pánovi Čobejovi, predsa je to len pán továrnik. A je to pani Továrniková. Ale čo ja obdivujem na Miške Čobejovej? Predstavte si, Miška mi volá, že teda zatiaľ stále manželka, nie susedka, manželka číslo 2, že Adinko, prosím ťa pekne, že čo robíš v júni? A môžem, tak čo, viem, čo mám robiť? Ideme točiť film, budeš tam hrať. A ona, prosím vás pekne, natočila už 2 filmy a jeden seriál. Čo je to za silnú ženu? Pozrite sa, jaká je krehká. A čo ona dokáže? Zavolala ma do... Natáčali sme nový film, kde samozrejme ona to produkuje, spolurežíruje, píše všetko. Samozrejme, že sa aj obsadí. No čo, koho by tam obsadila? Nie. A mi povedala, no tak poď, ideme natáčať film. No a ja som tam prišiel a povedal, že strašne si bledý, 2 dni sa budeš len opalovať. To čo je za producentku? Však to je niečo... A tak som jedol, pil, 2 dni som sa opaloval.
A keď už som bol dostatočne spálený, som začal nakrúcať. Ja vám chcem predstaviť producentku Mišku Čobejovú. Áno, dobrý večer. Tak som úplne v rozpakoch, toto tu teraz vyťahuješ, takéto producentské veci, to sa sem ani podľa mňa akože nehodí. Ale ja to milujem, musíme mať dobré vzťahy. Hej. A to je dobrý vzťah, my máme niekoľkoročný dobrý vzťah a som stále dvojka v tom vzťahu. Áno. A bude rád, že nie si šestka, bože, sedmička. Ja mám také manželky. Hej, áno, ale tie vzťahy musia byť akože... Ja som si myslela, že takému niečomu nepríde, ako je tá strašná vojna, lebo je to tak nevýhodné strašne. Vlastne tie susedské vzťahy sú založené na výhodnosti, že obidve strany z toho teda profitujú, niečo z toho majú a pre ľudstvo je výhodnejšie spolupracovať, to som sa dočítala. Neandertálci vymreli, pretože nevedeli spolupracovať, vedeli iba v malých skupinách a Homo sapiens vedel vo veľkých skupinách, čiže evolučne je to strašne nevýhodné, každá vojna je nevýhodná. Tak je to trochu šok, ale je možné, že to Rusko ešte ako keby nie je na tom vývojovom stupni, alebo ja si to ešte... Teda si to neviem ináč vysvetliť, že tiež takto nerozmýšľa. Na čo to je dobré? Ja neviem, na čo to je dobré tá vojna? Kvôli čomu to je? Prečo? Jak by som sa Lebo zamyslela... on chce. To je celé. To nie je odpoveď. Nie? Ja to chcem, to všetko je moje. Ale veď aj tu sme mali, aj máme tu takých bláznov, ktorí si tak dupu nožičko a niečo chcú. Napriek všetkým ľuďom, všetci to nechcú, iba oni to chcú. Takže, no, tieto ten Je to systém, také no. čudné, keď si pozriete tú mapu krajiny, ktorá je najväčšou krajinou na svete, sedí na celej Mendelovej sústave prvkov a všetci v nej, tí, čo sa zúčastňujú tejto operácie, hrozne sa zle cítia, keď nemajú pod kontrolou ukrajinskú prievidzu s názvom Severodonetsk. Že to je tá vec, ktorú oni potrebujú, tá posledná vec, ktorú oni potrebujú mať ku šťastiu. A to je niečo ako nepochopiteľné, lebo to nedáva žiaden zmysel, ale vy ste vlastne povedali, aký zmysel to dáva. Ale aby sme nehovorili iba o tom, kto bude náš budúci sused, východný sused, dúfajme, že sa to nestane, tak... sa vrátim, Michála, k takým veciam, ktoré už Ady vlastne povedal. Lebo takéto klasické susedstvo 70. 80. roky, keď drvivá časť populácie a ja teda sme vyrastali v panelákoch, sa vlastne pestovalo hlavne v nedeľu a akoby pešiakmi tých dobrých vzťahov boli deti, ktoré vždy museli ísť pre nejakú strúhanku alebo vajíčka na tretie poschodie, na piate. Ty si to mala tiež, toto? No, ja som z Petršky. No, jasne. Takže jedna z prvých, ktoré sa tam nasťahovali. A to, samozrejme, nebola tam žiadna infraštruktúra. Mm-hmm. Sobotu bol obchod do 12. To sme museli my deti tam stať, v tých dlhočizných rádoch. A samozrejme, polovice veci nebola, tak sa takto, áno, chodilo sa takto po susedoch, hore-dole. Aj keď... teda dnes je to už úplne iné v tej Petržalke, ale teda... Dnes sa preprví tým chodí takto po susedom, ale ja panelákov. Chodím aj teraz, lebo my máme takú tete. Ulicu. Gitke, ona ešte má zo včera. Ona veľmi dobre varí. Git už poznám. Domáca kuchyňa. No, zmenilo sa to v tej Petržalke? V Petržalke možno. Ja bývam na takej ulici rodinnej, kde sú rodinné domy a mám susedov, so všetkými sa poznám, ale my sme aj tu domáci. My tu máme byt na námestí a tiež všetkých poznám v tejto Kremnici a všetkých susedov a zdravím sa so všetkým, lebo môj muž má odtiaľto samozrejme mamu. Pán továrnik. Mamu. A my sme tu mali veľký susedský konflikt. Áno. A to veľmi vypovedá o povahe Kremnice, musím povedať, obyvateľov Kremnice, pretože my máme túto dom, ktorý je pri Mincovni a zozadu Mincovňa namontovala taký... Jedného dňa sme prišli domov a bol tu v lete takýto zvuk, že... Dve minúty ticho. Ježe, to čo je? Pri zatvorených oknách. Otvorila som okna, ľudia tam na Mincovni bol namontovaný obrovský ventilátor,
z neviem ktorého roku z Ruska, zo 62., ktorý sa z každé dve minúty zapol a vydával takýto strašný zvuk, ale že celý deň, celú noc. Ja som úplne šalela, začal som chodiť po susedoch pani Brezániovej. Pani Brezániova, to čo tu nám dali pre Boha? Jaj, veď nehovorte mi, Miška, však ja už chodím po susedoch, ja už píšem pety. Vy musíte v televízii povedať, že my tu máme takýto ventilátor. Čo ja budem v televízii? No nie, vy ste dobre v tej markíze, tak vy, nech sem príde nejaký štáb, nech to rieši. Hovorím, to neviete riešiť obyvateľia, veď to není normálne toto. No tak samozrejme, ja som zobrala telefón, vyvolávala som riaditeľovi mincovne tuto na ochranu životného prostredia. Nič. Povedali mi, že to je úplne v norme, to nevadí každé dve minúty, že no úplne zúfalstvo. Iš chodila som po susedoch s petíciou a susedia taký zlatý, že jaj, pani Čobejová, my nechceme mať problémy. My sme starí minciari tuto a my nebudeme podpisovať petície. Mm-hmm. A dospelo to do takého šialného štádia, že som všetkým tu nadávala, všetky som si znepriatelila, že keď som prišla, lebo však my tu nie sme tak často, tak ho vypli. Že Čobejová došla, prišla tá zlá, vypneme to. Hej. Ale to nevyriešilo ten problém, samozrejme, pre všetkých ostatných. A hovorím, potom už mi pritekli nervy, hovorím, viete, ako by toto vo Francúzsku riešili? Ja pôjdem, strčím vám tam železnú tyč do toho ventilátora a mne je úplne jedno, čo si myslíte. A zázrak sa stal po výhražke so železnou tyčou. Prišiel taký pracovník, zavolal, že to, ktorý oni to sem namontoval, však to je strašne niečo. Vyhodili to a dali tam niečo tiché. Mm-hmm. Ale toto sa tu, a takýto susedský zážitok som mala a som presvedčená, že keby som tu nebola ja, takže ten ventilátor je tam ešte doteraz a ty si trhajú vlasy všetci. No teraz, Vlado, ako to je, že my sme, Slovensko je dobrým susedom pre ostatné krajiny, tak ako, nechcem teraz povedať, že ako Miška Čobejová v Kremnici, ale nás majú radi? Ja si myslím, že my sme dobrí susedia. A my sme nikoho neobsadili zatiaľ ani v histórii, ani sa zatiaľ nechystáme. A tak chceli by sme, ale málo nás je. No tak Slota chcel tu Budapešť, ale však na čo by nám bola Budapešť, tak máme dosť toho svojho. Ja myslím, že Slovensko je dobrý sused. A myslím, že aj dobrý člen Európskej únie. Čo ty na nás hovoríš, že ty nás aj tak chváliš niekedy, keď tam ideš? Áno. My aj chodíme, aj píšeme a tak keď je za čo. A si fotíš veci tak na ulici? A... Áno, fotím a potom to posielam. Také tie mikrofíše, vieš? Alebo máš také, bolo také video, nie? V marci takí dvaja v párčiku si podávali, obaja mali také... Áno, za 500 eur. Taštičky, ja som si myslel, že sú plavčiči z Balatónu a to oni boli, že agenti. Ja som v živote nevedel, že špioni takto vyzerajú. No, však aj my tak platíme všelijaký. Máme taký tajný fond a to potom tie mikrofíše, potom oni to nafotia, dajú nám to a my to teda prepašujeme nejako do Bruselu. Ja totiž to milujem, že samozrejme, ja som sa narodil na Slovensku, môj otec bol Maďar, mama je mantacká Nemka, z dediny, odkiaľ je bývalý prezident Schuster. A detka mám Poliaka. A ja som prvý Slovák. Dobrý večer. Mami som sa pýtal, ďakujem vám. Mami som sa pýtal, no, že čo ten Schuster? Joj, to bol taký chudobný komunista. A mamičky som sa pýtal, bo keď že tie Čenkové deti, maminka, oni boli veľkostatkári a maminka, že jak je to možné, že tie detičky nemali čo jesť, nemali ani topánočky. Vladko, my sme mali vlastnú krajčírku. Takže ja som šťastný, že som sa narodil na Slovensku a ešte som dyslektik a mne hovoriť po slovensky mne robí veľké problémy. Mne sa tam mieša maďarčina, nemčina, polština, ale tie susedské vzťahy ja mám v sebe. Čiže ja sa snažím byť dobrý, ale ja sa priznám, že niekedy ja nezvládam to. Nezvládam to, prísne potom začne byť hysterický. Ja to nerad to hovorím, ale ja sa aj bijem. No to je také, vieš, že keď si, lebo si z Bratislavy a Bratislava bola vždy multikultúrne mesto, viac maďarské a nemecké ako slovenské a tam teda tento problém nie je, ale keď idete, ja neviem, napríklad na Plte, na Dunajec, prvá veta, ktorú som počula od Pltníka bola, že
Vy ste Maďari? Že nie. Chvala Bohu, lebo tým by som tak priviazal kameň a hodil ich do vody. Že... Haló? To má dobrý biznis plán na turistov maďarský. To by si mal dať na plť. Ale to je presne, že keby tam žil s Maďarmi... No, tak Poliakovi nie. To sme sa pýtali, či Poliaka to nie, to pozná. Lebo však to je tam hneď. Ale Maďar je ďaleko, tak to je tak podľa mňa trochu, že také strach z neznámeho. Ale ja sa, lebo to je o tom, že my vlastne stále sme mali nejakých nepriateľov. Najprv to boli, že Židia sú všetkému na vine, Maďari sú všetkému na vine, Češi sú na vine. A keď sme si začali vládnuť sami, tak sami sme si na vine. A to je hrozné. Ja som si myslel, že to niekde bude tak pokračovať, že niekde to, tak my spieme k nejakým lepším zajtrajškom a my ideme horšie a horšie. Všimli ste si to? Nie, zlepšuje nie, sa to. Ja, ale ja som optimista. Optimista. Ja som optimista stále. Samozrejme, ale ja neviem. Je taký silný pocit spoločnosti, že voľakedy v minulom režime, že medziľudské vzťahy aj susedské vzťahy, že boli lepšie. Veľa ľudí to tak akoby rado zdôrazňuje, že ľudia si viac pomáhali, tak museli, lebo v normálnych, na to určených prevádzkach vlastne nemali kde zohnať častokrát smotanu. Ale vy máte tento pocit, že sme sa aj zhoršili, čo sa týka vzťahov, naozaj susedských vzťahov, a teraz nemyslím politické alebo geografické, ale také, lebo ja som bol párkrát u Adyho na dedine a v podstate Ady, keby sa tam dal korunovať za kráľa, tak získa všetky hlasy v Lozorne, všetky. On je naozaj ideálny sused. Každé ráno sa prejde po dedine, všetky tetky záhorácké pozdraví, tie mu pchajú mrkvu, oni ryby, má veľce ľúba, kapustu. To je... Ale to je anomália, Ady, čo ty tam robíš. Ja viem, ale ja tam... Totiž to, ja chodím aj na takú pílu, máme tam aj takú pílu. Najprv sa nechceli zaočkovať Češi, však to je ich vec, ale som povedal, keď nebudem, ja tam nebudem chodiť, kým nebudete zaočkovaní. Všetci sú zaočkovaní. Hovorím, začali tam rozprávať nejaké takéto proruské debaty, tak som ich dal dohromady. Nemali radi pani prezidentku Čaputovú, už ju majú radi. Proste každého hajdu a do každej slovenskej dediny. Viete, ale čo, viete, čo ma to stálo? Oni tam nikdy nepili... A ja som ich naučil chlastať. A potom dobrom víne ma počúvajú a tým pádom dobre budú voliť. Tak ja neviem, že tých ľudí treba ožrať a potom, aby dobre volili. Ja neviem tú cestu, lebo ja neviem konštruktívne niečo spávať. Ja viem robiť len atmosféru. To jak doma. Čo robíš doma? Atmosféru. Ja by som zavolal Brančiho Kováča teraz, aby nám zaspieval druhú skladbu a zároveň sa pridal k nám na chvíľu, ak môže. A neviem, či tu je niekde. Branči. Máme ho zavolať. Branči, ide spívať. U nás Lozorne sa takto hovorí. No, som sa musel naučiť po záhorvátsky. Mal som takého suseda, kamarát tam dal k nemu nejaké také dosky. Aby, a dvere, aby mu spravil tie dvere. Tak prišli k nemu na... Že, tak tu sú tie dosky a dvere. Tak by to spravíte? Na teda. Tak kedy mám prísť? O mesiac? Na teda. Prišiel o mesiac, dosky a dvere uložené. Tak vy ste sa do toho nepustil, čo? Na teda. Prišiel za mesiac, dosky a dvere boli položené. A vy ste ma asi odrbal, čo? Na teda. Jedno slovo vystačí na záhory, na celú komunikáciu. Na teda. Na Branci, na desi. Neviem, my ho nevidíme, neviem, či vy ho vidíte, niekde zakričte na ňo, prosím, alebo na Tóna malého, nech donesie otecka. Alebo odišli spať, možno. Možno išiel spať dieťa, hej. No, to je presne ten, kúpe. No tak, 19.09. Počkáme, kým príde a my sme pripravili takú vec na vás, volá sa to vlastne jedno, ako sa to volá. Je to taký malý dotazník, ktorý vypovedá nielen o ľuďoch, ktorí odpovedajú, ale aj o tých, ktorí kladú otázku. Používali ho psychiatri, používa sa v psychoanalýze. Proust ho popularizoval v literatúre
A keďže vec tu nie je a mal byť prvý na rane hneď po pesničke a tým pádom nám zničil dramaturgiu druhej časti tohto večera, tak ho preskočíme a začnem možno s Vladom. A sú to vlastne stále... Lebo ty sa vyplašenejšie pozeráš. Tak začnem s tebou. Lebo tento dotazník je naozaj robený tak, aby... Na prvú otázku si už odpovedal. Či by si chcel... Lebo je to z oblasti susedských vzťahov stále. Na prvú otázku si už odpovedal. Asi by si nechcel Rusko za susedov. Asi radšej... Ja zastanem s tou Ukrajinou. No ale doma, predstav si, že bývaš v Petržalskom paneláku a na jednom poschodí máš dva byty, alebo teda jeden byt. A mal by si rozhodovať, že kto sa do ňoho nasťahuje. Môžeš tam mať protieurópsku rodinu alebo nejakú rodinu, ktorá chce zjednotenie všetkých síl džihádu vo svete. Fúha. No, celkom som... tá prvá je proeurópska, či proti. A tá druhá je džihad. Áno. Hej? Áno. Tak ja si myslím, že obi dve by boli fajn, lebo... Spolu, hej? Ty by si dal to ako... No, ty by si dal ako spolubývajúci. Ani to by nemuselo byť zle, no ale bola by to taká výzva. No, že mali by sme sa o čom rozprávať. Pretože keď je to všetko také rovnaké... Ale džihadisti by s tebou len jedno video na YouTube natočili. Ale určite nie v Petržalke. Ja myslím, že... V Petržalke by boli pokojní, tak ja myslím, že by sa dali presvedčiť možno. Išiel by si do toho proste. Hej? Áno, áno. Normálne by si zaklopal jak jehovista, povedal by si, že ty si tá tretia partia. By si zaklopal a normálne, že chceš sa, ako taký vtip je, že chcete sa porozprávať, koľka ty ste dvaja, tak sa porozprávajte. Ja sa niekedy ráno vstanem, ja neviem, že koľko ľudí sa vo mne zobudí. Ja sa takto ráno potom rozprávam, že kedy vstal si ten zlý, alebo ten dobrý, alebo ten s tou opičkou, prosím ťa, tak nájdi sa. Niekedy sám seba nájsť je veľký problém ráno. Ja toto mávam, prepáčte. Po tom vínku záhoradskom, Lozorňanskom. Takže no, išiel by si do toho. Išiel by som do toho, áno, určite. Čo ti viac vyhovovalo? Tie rozostupy na 2 metre, alebo by si prijal aj väčšie rozostupy? Rozostupy na 2 metre počas covidu? Počas covidu. Nebolo to málo vlastne? Nie, ja mám ľudí rád, takže mne to bolo akoby také nepríjemné, keď boli tak ďaleko. Myslíš, že by mali ostať v niektorých situáciách? Bo niektorí ľudia by stále mali mať rozostupy? Že by sa to bodovalo, vieš? Tak... Potom by si mal na týždeň povinnosť... Tak ja som taký inkluzívny, takže ja si myslím, že práve, že nemali by sme vyčleňovať a skôr by sme mali ľuďom nechať zažiť ten zážitok z toho, z blízkosti nejakých iných dobrých ľudí. To je, myslím, aj s tými susedmi, čo si si vybral v predchádzajúcej? Áno, veď tak ako tu Andy hovoril, že ako v tom Lozorne tých všetkých presvedčil, tak ja si myslím, že ja by som sa o ňoho vyškolil a ja myslím, že aj tie rodiny by som presvedčil, takže by som to mal ako takú výzvu pred sebou. Ja skúsim vyvolať teraz Brančiho Kováča na ďalšiu skladbu, a ak ho nevidíte náhodou... Je tu... Branči! Ideme spívať. Som povedal, že ideme spívať. Som doteraz tam spieval, ale už nebudem, neboj. Bola to plodná debata zatiaľ? Jasné, výborné. Dobre. Ja som sa bavila, ty. Jednu somarinku. DJ Ano, play that shit again. Táto je o mne celá. Vrančikováč. Keby ste náhodou nevedeli, jak sa volám. Vrančikováč. Wakatak check, wakatak tak checka. Zásadná otázka, kto to je? Vy čo ho videli, vravali, že to je vec. Tá ruka nie je ten, čo robí web. Web. To nemôže byť on. Rap preca nehrá žiadne rádio. Mne by sa to páčilo. Áno, áno, a mne by sa to páčilo.
Učil som, že je starý ako čičmany. Jeho slova vedia lečiť ako píšťany. Každú nedelu prichádza z mesta Dráždený. To je hlboké východné Nemecko. Nikto nevie, kto je ten tajný pán. Robí v noci, ale nie je taxikár. Miluje víno, neznáša marcipán. Má živo pivo, á, tiež si dá. Jedni vravia, že to je strašný čudák, iní za, že to je silný kuřák. Ja myslím, že to je prezlečený Miško Hudák, M to the I to the EŠKO. Patrik je jeho spolužák zo starej školy. Sú kamaráti? Neviem, kedy si ale boli. To už boli roky, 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 roky. Waka tak ček, waka tak tak čeká. Kto je ten starý pán? Na niekoho sa mi podobá. Nikoho nepotrebuje, robí sám. Robí celkom sám. Nikto netuší, čo je zač. Kto je to ten brančikováč? Ten velikánsky nosáč. To som ja. Je tu niekto, kto to vie? Kto to vie? Kto to vie? Je tu niekto, kto to je? Kto to je? Kto to je? Je tu niekto, kto to je? Je tu niekto, kto to vie? Prečo do nemoty opakuje? Waka tak ček, waka tak tak čeká. Bývam na bytoch, čo majú minitelky. A tak kupujem slovenskú hudbu. Už som veľký, svetovú pomenej. Nie som až tak veľký. Waka tak ček, waka tak tak čeká. Viem spraviť som, pôjdeš si ho celý deň. Tento nie je až tak dobrý, takže celý nie. Alebo že by preca, potom dobrý deň. Waka tak ček, waka tak tak čeká. Cez víkedy hladím asi si svohár vína. Je zelenší, možno ho aj ja tak vnímam. Je viac gulatý, je na ňom príma. Waka tak ček, waka tak tak čeká. Skáčem po frekvencii, jak je Super Mario. Túto skladbu hrá malo kore rádio. Ktorá väčšie, to je dobré rádio. Waka tak ček, waka tak tak čeká. Kto je ten starý pán? Na niekoho sa mi podobá. Nikoho nepotrebuje, robí sám. Robí celkom sám. Nikto netuší, čo je zač. Kto je to ten brančikováč? Ten velikánsky nosač. Ešte chvíľu to budem spievať. Je tu niekto, kto to vie? Kto to vie? Kto to vie? Čo sa smeje za chrbtom? Kto to sa smeje? Ho, ho! Je tu niekto, kto to je? Je tu niekto, kto to vie? Prečo do nemoty opakuje? Waka tak ček, waka tak tak čeká. Ďakujem pekne. Bránči, díky. A sadaj ku nám na chvíľu. Mimochodom, ešte by som potreboval povedať jednu informáciu. 22.30 hráme presne na tomto stage dneska koncert. Špeciálny, keďže som si zavolal po svojom ľavom, pravom boku, pod nejakom boku bude stať komik Tomáš Hudák a táto kombinácia je nevídaná a neviem, či sa bude niekedy opakovať. Takže dojdite si to pozrieť, 22.30, budeme radi, keď sa uvidíme a budete tieto dve pesničky počuť ešte raz, ale v trocha inom prevedení. Ďakujeme. Ale za iné peniaze. Mám si tu sadne? Áno, sadni si. Teraz som to pochopil vlastne organizátorov, že toto je experimentálny stage. Tu sa skúša, čo by mohlo akože vystreliť za budúci rok. Tebe zimády? Hej, ja som totiž to zimomrivý a teraz som tam vystupoval a spieval, tancoval a boskával som sa s rôznymi tanečnicami a herečkami a teraz tu chladnem, Miška. Ona, to je zvláštne, že to ešte vám musím povedať. Ona sa, keď sme robili manželské scény, keď sme boli manželia, nechcela sa veľmi boskávať. To vám prezradím. A však to, po čo? Tak možno s tebou iba. Ale, tak to asi, preto som dvojka. A keď sme sa boskali, tak iba, však normálne sa boskávať, nebudem v tebe zať, nebudem boskávať. Ale my sme mali taký vzťah, že ja som ju v jednom seriáli podvádzal a išiel som, bol som niekde v nejakom v obchode a mal som nejaký nákupný košík a zrazu taká babka s takým malým nákupným košíkom vrazila do mňa, že svina, vráť sa k manželke. Ale že ja mám Janku, Janicu, manželku, moju chuderu dobrú. No ale k čom jej sa vráti chudák? Takže my máme stále takýto vzťah, ona ma stále obsadzuje a dokonca aj ja som ju obsadil. Na lodi, keď sme hrávali, teraz je to už zavreté, lebo brat to celý čas dotoval, 10 rokov a už to nevládze. Štát nám nepomohol, nevadí, možno prídu lepšie časy. No. Ale tie vzťahy nám stále zostanú. S Myškou a ona ma teraz obsadzuje do týchto roli, som strašne rád, takže jak sa bude volať ešte, prosím ťa, Myška, ešte spravme si propagáciu nového filmu, čo robíš, no? To sú... Ale čo by nie, lebo vyťahnem trestku, nemôžeme. Vidíš?
Sponzor. No, film sa volá Bonjour, mon amour. Ale bude až vo februári premiéra, takže ešte máme čas na propagáciu. Ale Adinko, prišiel si veľmi nezodpovedne bielý. To teda profesionál herec, ktorý vie, akú má rolu. Sa proste ide do solárka, opáli sa a príde pripravený. Toto bola slova producentky Myšky Čobejovej. Branči, ty si na úvod zahral skladbu, ktorá je asi... Mám pocit, že to je tvoj najväčší hit ešte spolu aj so skladbou po Kuciakovej smrti. Dnes večer. Teraz. Prvá skladba. Ano, Slovák. O Slovákovi. Slovák. A... No, tiež tam narážaš na veci, ktoré my si ako v dobrom, alebo v takom dobrom úmysle o sebe myslíme, že sme dobrosrdeční a pohostinní a blahoprajní a všetko. A ty to rozbíjaš v tej skladbe trošku. Ale aký je tvoj akoby, že autentický pocit z toho, že aký sme? Ak sa to vôbec dá pomenovať? Ja som sa už raz zapletol do takéto debaty, kde strašne som nakydal na Slovákov. A bral som to z toho pohľadu, akože z pohľadu lajka som si vytvoril nejakú teóriu, respektíve som sa domnieval, že by to mohlo byť na genetickom základe. Uh-huh. Tie naše zlé vlastnosti, že my to proste nemôžeme sa z toho vymaniť, lebo to máme zakorenené v génoch a že my sa z toho vlastne nevieme dostať. No, tak som dostal spršku kritiky potom na internete, že čo, ten samozrejme náckovia už hádzali sekery po mne. A ty poznáš nejakého čistého Slováka? To neviem, či také existuje, my sme boli... Ale myslím, že by žal, že niekto má, že ja sa volá, ja neviem, sa volá ľupták, či vo svojom živote má niekto, poznáš nejakého takého? Nepoznám, podľa mňa ani neexistuje, my sme tak v strede Európy a tak sme boli vždycky poddaní silno, že tie naše babky a mami to asi nevydržali, ja neviem, akože... Však pozrite sa na majstra Labudu a majstra Lasicu, v honťanských Nemciach, však tam boli Turci. Však aj tak vyzerali chlapci. Môže to byť hociak. A podľa mňa, keď sa krížia kmene a národy, tak z každého toho národa alebo z každého toho etnika si zoberie ten plod to najlepšie. Čiže kombinácia nie je na škodu, podľa mňa. Toto sme vlastne, hej? My sme akože best of vlastne. Lepšie to nenamiešaš. Ja sa dneska tak cítim, že dobre som namiešaný. No, a ty už nehráš dnes večer, hráš? Nie, zajtra mám zase, dneska už nie, toto je akože aj tiež moje vystúpenie. Zajtra mám Zlaté časy s pani Magdou, budeme spomínať na Milana Lasicu a potom v nedeľu hrám z L plus S, môj dobrý kamarát, s pánom Latinákom a s dvomi manželkami a jedna milenka, aby sme mali o čom hrať. Branči, neviem, či si to počul, keď sme tu vlastne urobili taký krátučký dotazník. Vlado už to má za sebou, ale vyzerá stále rovnako vyplašený. Neviem prečo, lebo celkom slušne ako odpovedal, že on by nedal rozostupy ani džihadistom nikomu. Že všetci by proste chodili. Nebol som tu. Nepočul si to. Ježiš, to budem nepripravený. To vôbec nevadí, pretože to vôbec nevadí, lebo to nejako nenadväzuje, ale mám na teba také otázky, také, sú to také krátke dilemy. Predstav si, že žiješ v panelákovom dome, v takom obrovskom bloku niekde na Kopčianske alebo v Pentagone. A do bytu vedľa sa majú záujem takisto dve rodiny. Jeden je Eminem, druhý je Michal David. A ty máš rozhodnúť, že kto? Takže ja som si pak Eminem a nezobral za suseda. Tak on robí besné žúrky, ten mladý chlapec. Čiže Michala, ty by si Michala Davida dal. Ja si fakt Michala Davida radšej. Zeminom by som sa rád zoznámil, ale suseda ho mať, to je... A nevadil si, že trošku donášal na kamarátov? Aha, vidíš, tento aspekt som nezobral do úvahy. Trošku aha. Iba, no, že on iba trošku. Nie, úplne, že trošku. To čo znamená, že iba trošku? Našiel sa spisok, no, bol tam. Našiel sa. Nehovoril celé mená, iba iniciály. MD, hej? MD? Bol včera u nás a mal takého niekoho.
Neviem, akože ak si ma postavil pre túto dilemu, tak naozaj asi fakt Michala Davida. Aj s Donáškou. Ale keď sa na to tak, teraz tak pozerám, áno. Asi Eminem. Ale zase Eminem nikdy nebonzoval, myslíš? Veš, nevieme. Ja by som teda, keby som bol na tvojom mieste, ja by som toho Eminema, pretože on má golfové ihrisko, že vraj. Vlastne. A preto býva vedľa mňa paneláku. Ja som predajný. No. Neviem, no. Tak ja by som asi toho Eminema. Mhm. A ty tiež chceš ako rozhodovať o tom? Ja už som sa prestal už teraz. Už nebudem. To je jeho rozhodnutie. Ty si vybral vlastne. Ja som si vybral, lebo ja som predajný, chudák. Tak by som si vybral jeho, lebo tam by som potom chodil hrať golf. Vy ste odpovedali na tú istú otázku? Nie, to sú... Nie, Miška ešte neodpovedala vôbec. Miška má teraz, práve teraz na ňu prichádza. To je ty, často chodievate ako veľa ľudí, hlavne po covide, išlo k moru. Ty chceš mať na deke vedľa... anglickú rodinu alebo českú rodinu? No, ak je to teda primory Česka, tak budú mať deku pred tebou. Oni sú prví primory. Ak je to Talian, tak bude stať vo vode a zaclaneť vo vyhľade a nepôjde plávať. Bude iba po kolená a bude debatovať. Ak sú to Taliani... ešte viac, väčšie rodiny, úplne prázdna pláž, ty máš deku, všetci Taliani si dajú k tebe deku. Nedajú si ju, 3 metre, 5 nie. Oni si ju dajú k tebe. Česká sedí pred tebou, samozrejme. A kto ešte? Anglická? Angličania sú. Angličania, no. Angličania sa ešte na pláži nevidela. Nie. Ale tá česká rodina, tam ide už s úterákom už o 4 ráno, aby si obsadili. Áno, ale a to platí je... aj pri lehátkach, toto, hotelových. No, takže a mne nevadí sa pozerať na českú rodinu. Ale sa vrátim k tým Talianom, že prečo to robia? Majú to nejako, oni sa radi združujú. Hlavne na juhu Talianska, tam úplne tam celé veľké rodiny jedia, tam nechávajú tam príšerný neporiadok a tak. Ale Taliani, to je čudné, chlapi nikdy neplávajú. Ak uvidíte chlapa plávať, to mi pošlite fotku, lebo talianskí chlapi dvaja stoja po kolena fakt a celý čas sa iba rozprávajú, fajčia prípadne, a potom idú zase naspäť. Niekam do baru alebo tak. A si niekedy odpozorovala, že prečo sa to deje? Lebo oni sú známi tým, že čakajú na autobus vo vode, ale prečo to robia? A nikdy si sa neopýtala? Nie. Sú aj také dobré knihy o tom, že sú také záhadné. O tom sú aj knihy. Aj som to čítala viackrát, keď je nejaká situácia, sedela som, ležela som na pláži a talianská rodina... muži vstali vo vode, ženy si čo najbližšie dali deky ku mne a naozaj je to tak. Neviem, prečo to je tak. Oni sú taký družný národ. Ja si myslím, že neradi sú opustení sami na pláži ďaleko od iných ľudí. Im to robí dobre. Možno sa boja, potrebujú... Nie? Boja sa čoho? Samoty. No takto ešte, Miška, ale oni sú všetci tak černí tam. Ty si tam blondína, tak priťahuješ asi. No áno, aj to som si neuvedomila, keď som kupovala melóny. Že hej, na juhu, áno. Mm-hmm. Ale toto nie je ten prípad, lebo tam sme boli ako rodina. Naozaj, aj moja dcera žije v Bruseli a presne toto mi hovorila. Každá pláž, úplne prázdna, dáš si deku, ideš si zaplávať. Ešte aj také sa stáva, že Taliani si dajú deku tak, pod tvoj slnečník, jediný jeden, ktorý tam je, aby oni mali tieň a ty, aby si ležala na tej deke proste na slnku. A strašne ich pobúruje, že ich na to upozorní, že proste my sme si sem horko ťažko umiestnili tento slnečník, tak prečo sa sem akože... Ale ty máš všade problémy. Susenské, to je zaujímavé inak, hej. Aj moja dcera. No, ale... Asi Česku, hej, s nimi by sme sa vedeli dohodnúť, lebo ja viem veľmi zle po anglicky, takže s nimi by sme sa vedeli dohodnúť, aby sa posunuli. A to je ale zbytočné, toto nie je táto diskusia. O deky a rezervácie. Asi neviem. Ešte sme teda sa nestretli v takejto chulostivej situácii. Ja som bol teraz na Malorke a to bolo... Spravil som takú ekologickú vec, že keď som prišiel na nejakú malú pláž, tak som začal zbierať odpadky a plasty do takého veľkého plastového sáčku.
A všetci sa tak na mňa, kúkali na mňa, smiali sa, že debil nejaký ekologista prišiel. Ale viete, kto mi začal pomáhať? Deti. To bolo na tom strašne pekné, že tie deti, jak ma videli a začali pozerať na tie plasty, tiež mi to tam dávali. Až kým teda neprišli tie mamičky, to bolo veľmi nepríjemné, lebo tie mamičky mali iba taký pásik. A rozumiete, a to je strašne... Teraz neviete, kam sa máte pozerať. Teda, že na pásik, vedľa pásika, tak inde pozeráte. Manželka si to všimla, už sa usmievala. No, na pásiko sa ti začalo, že ty si chcel byť dobrý, aby si prilákal mamičky. Preto si zbieral tie plasty. No tak ja sa priznám, že ja by som to riešil tým, že keby mala pásik, hociaká, tak si predo mňa teda lahne. Čo najbližšie, hej? Čo najbližšie. Čo najbližšie? To je také riešenie, no také. Je to primárne, je to jednoduché, áno, ale iba takéto jednoduché veci mňa iba napadajú. Vlado, povedz teda, že ako je vlastne možné, že toto celé drží pohromade napriek tomu, že všetci si stále v Európe robíme zo seba srandu, Česi z nás, my z Čechov, oni si myslia možno, že my trošku menej z nich, ale nevedia, čo sa deje na kolíbách a hlavne po rýžovačke. Ale keď ideš v Európe na všetky strany, všade sú takéto dvojky šialené. Hej? Akože tie vtipy o Belgičanoch, že ako spôsobiť, aby sa Belgičan zbláznil, že hodíš mincu do okrúhlej miestnosti a povieš mu, že v rohu sú peniaze. Takže takéto... A všetky národy o sebe rozprávajú v Európe takéto veci a napriek tomu to stále dobre funguje. Bola aj taká kampaň, neviem, či si to pamätáte, že slogan pre každý národ európsky. A dopadlo to veľmi zle. Napríklad Nemci sa hrozne urazili, to si pamätám, že vtipný ako Nemec. A oni sa urazili, hej? Áno. Tak to proste... Vtipný ako Slovák, ale odkedy je zomri, tak myslím si, že to veľmi napravilo reputáciu zmyslu pre humor. Ale toto si pamätám, že však bolo také, bola takáto veľmi, veľmi škaredá kampaň veľa urazených národov. Bolo také, teraz máme české predsedníctvo a to predchádzajúce české predsedníctvo začalo tak trochu nešťastne. Možno si pamätáte, že aj Slováci sa sťažovali a v Bruseli je taká jedna budova, kde všetci tí ministri chodia na schôdze a nejaký český umelec, ja už si presne nepamätám, urobil tam takú obrovskú kompozíciu. A on si robil srandu z rôznych krajín. Tak niečo bolo vtipné, Slovensko tam tuším bolo zobrazené ako maďarská saláma, ale tak... Hovorí o mne? To myslím, že nebolo až také hrozné, ale myslím, že Bulhari tam boli ako nejaká také ten šlapací záchod a dosť sa teda na to nahnevali. Ale ja si myslím, že to je akoby taká súčasť, taká tá nacácka, takéto pošťuchávanie. Ako, to je podľa mňa o tých dobrých susedoch, akože to nemá to byť, akože nemali by sme si robiť zle, ale pokiaľ si robíme srandu zo seba, z jazyka, z rôznych tých, akože s polštinou máme, s češtinou máme rôzne také výrazy, ktoré znamenajú úplne niečo iné. No ja myslím, že to je presne o tom a asi preto aj tak akože vieme a tá Európa spolužije, lebo začalo to veľmi zle pred tými 70 plus rokmi vojnou. A tam bolo to rozhodnutie, že už nikdy viac. A ja si myslím, že to je, že sa to podarilo. No a my sme sa k tomu tak nejako dostali, ani nevieme, ako také slepejšie kuriatko k zrnu. Ale to sme my už tisíc rokov. Áno, že k nám sa to tak darí. A tak podľa mňa teraz sme si dobre zobli a ja by som teda zostal akože pri tom. Takto, hej? Hej, že ja by som bol celkom rád, keby sme pri tejto miske pšenice zostali čo najdlhšie, lebo... Ja si pamätám tú predchádzajúcu do 89. A nebolo to bohovie, čo potom tie 90. roky, tak to bolo také dynamické. A tiež až také dobre to nebolo. Ale si myslím, že od toho 2004. Sme tak dobre zakotvili a ja by som... Ale aj vtedy si dobre zobli niektorí v 90. rokoch. Áno. No, tak... Aj teraz zobajú. Čo máš robiť? Keď nie, nevedia, no. Taký budú vždy, ale myslím, že nie je väčšina taká. Abinko.
No čo máš na mňa? Daj otázku. Čo máš na mňa? Ja na teba nemám nič, ty moderuješ dnes večer. Áno, ja moderujem, ty. To si nevšimol, ty. To si... No ale počúvaj, mňa by iba dal, teraz počkaj, teraz. Ja ti dám, že čo by si ty vybral, prosím ťa pekne? Keby si nasťahoval, akože musel by si vybrať teraz nejakú moderátorku. Vybral, áno, k sebe. Akú by si si vybral? Vybral by si, teraz dáme ti taký veľký extrém, napríklad moderátorku, taká, jak sa volá taká tá najznámejšia moderátorka americká, je hrašne slávna, ale je veľmi bohatá. Oprah. Zobral by si si Opru, alebo čo ja viem, túto Didianu, čo tu sedí. To som zvedavý, čo povieš. Ktorú by si si vybral? Ja nie som vôbec zvyknutý vlastne na otázky. Ale vôbec, teraz som si uvedomil, že mňa sa nikto nič nepýta. Vidíš to? Ja som spočítal minule, niekto sa ma pýtal, že 8 rokov robíme večeru. Ja som spočítal, že som položil 15 000 otázok ľuďom. A nikto sa ťa nespýta, že ako nikto sa máš? Ani, mňa sa už nepýtajú ani ako sa volám, ani ako sa má. Ako sa máš, Mišo? Dobre, ďakujem za opýtanie. Ofru by som si zobral. Ofru. Vyskúšal by som, že aké to je, ale ja by som sa nedostal k slovu, si myslím, pri takej, že nevieš. To ale je... Didiana je taká fajná, lokálna, my sme tu lokálni umelci. Ja som lokálny herec, minule som to stretol Meta Nicholsona a som mu povedal, I am a very local actor, ja tiež rád pijem. A on že, yo, my friend, yes. Ste mali pekný spolu. To bol taký zážitok z Malorky, akože najväčší, všetci sa z toho vytešovali, ale on bol zaskočený, že nejaký chudák, lokálny herec zo Slovenska ho spoznal. Ale ja som ho nespoznal, to spoznala manželka. No čo, tak by si oprúdol. Ja by som si zobral Didianu, ja som lokálny umelec, ja by som si zobral lokálnu Didianku, pretože my sme na seba už aj zvyknutí. Ja si myslím, že to budeme musieť ukončiť, lebo vidím, že to ide tak akoby... Iným smerom. Iným smerom, ako si to... Začal som moderovať. Zle je, ukončíme to. Bude druhý diel. V každom prípade, nie, ale nie kvôli tomu, ale kvôli tomu, že sú ďalšie predstavenia, áno, ktoré pokračujú a ľudia určite chcú zabudnúť na to, čo tu videli teraz a rozpíliť sa nejakým poriadným proste divadelným predstavením, kabaretom. Tak my vám teda ďakujeme, ale vedzte prosím, že možno to bolo naozaj posledné vydanie show HaHa. Čiže ja som sa zabavil, mne to je jedno. Má to možno istú zberateľskú hodnotu. O 20 rokov vám nikto ani neuverí, že ste tu boli. Ani my o tom už nebudeme rozprávať. A našimi dnešnými hostkami a hostiami bola Miška Čobejová. Ďakujeme pekne. Vladimír Šucha, ďakujeme veľmi pekne. A Brančikovač aká vec, ktorý tu bude znovu 22:30. A ha, Bran, ha, idú. Ďakujeme vám, že ste prišli. Pekný večer, pekný festival.